Ahoj všetci, všeobjednice už robím hodně, hodně dlho a chtěl by som ešte hodně, hodně, hodně dlho robiť. Som veľmi, veľmi, veľmi dobrý v tom, čo robím a robím to rád. To je pravda, to je pravda, to hovorím, robím rád. A veľmi som veľa ľudí ojebal aj priviedol k takým veciam, čo by som nemal. Áno, showbiznis je už taký, raz si dole a potom si dole. No, a čo urobím? Jo.